Dobré ráno, hospodári. Vojdete do záhrady. Rosa ešte leží na zemi. Pozrite sa na svoje uhorky a tekvice a vidíte to. Biele fľaky. Ako keby niekto v noci rozsypal múku po listoch. Vyzerá to nevinne. Vyzerá to ako prach cesty. Ale je to smrť. Vaša úroda je pod útokom. Ak nezakročíte dnes, o týždeň zozbierate len zhnité horké plody a suché mŕtve liany. Toto je múčnatka. Najväčšia nočná mora neskorého leta. Prichádza ticho. Údrie, keď sú dni horúce a noci začínajú byť chladné. Teplotný šok a vlhkosť sú jej najlepší priatelia. Čo urobí moderný záhradkár? Prepadne panike, uteká do obchodu, kúpi najsilnejšiu chémiu, meď, síru, drahé fungicídy v plastových fľašiach. Naleje to do postrekovača a začne striekať všetko naokolo. Zastavte to. Robíte obrovskú chybu. Tou chémiou nezabíjate len hubu. Zabíjate samotnú rastlinu. Pálite jej listy, ničíte mikroflóru v pôde, ktorú ste roky budovali. A čo je najhoršie? Tie uhorky budete o pár dní jesť vy, vaše deti, vaše vnúčatá. Naozaj im chcete servírovať plody nasiaknuté toxickými postrekmi? To nie je hospodárenie, to je šialenstvo. Potom sú tu internetoví šarlatáni. Rádia vám striekať mlieko s jódom, alebo servátku. Viete, čo sa stane, keď v horúcom lete nastriekate mlieko na listy? Skysne. Vytvoríte lepkavý, smradlavý povlak. Ten priláka muchy, mravce a ďalšie plesne. Mlieko múčnatku nevylieči, iba vytvorí živnú. Musíme pochopiť nepriateľa, aby sme ho mohli zničiť. Múčnatka nie je len choroba, je to živý parazit. Huba, ktorá sa šíri neviditeľnými spórami vo vetre. Sáde na list a začne klíčiť. Vpustí svoje korene do buniek listu. Doslova z neho vysáva vodu a živiny. Biely prášok, ktorý vidíte, sú milióny nových spór, pripravených infikovať ďalšie rastliny. Je to továreň na smrť. Rastlina pokrytá týmto práškom nemôže dýchať. Fotosyntéza sa zastaví. Slnečné svetlo sa nedostane chlorofilu. Listy zožotnú, zhnednú a rozpadnú sa na prach. Plody prestanú rásť. Huba miluje kyslé prostredie. Prežíva v ňom. Silnie v ňom. A to je jej slabina. Ak zmeníme prostredie na povrchu listu, huba nemá šancu. Zhorí. Doslova aj uvaríme v jej vlastnej šťave. Vrátime sa v čase. Do 50. rokov. Do doby, kedy neboli plné regály chémie, ale pivnice boli plné zdravých, chrumkavých uhoriek. Môj starý otec mal jeden recept. Drsný, jednoduchý a 100%. Na tento záchranný zásah nepotrebujete veľa peňazí. Všetko, čo potrebujete, už máte vo svojej kuchyni. Sóda bikarbóna. Áno, presne. Prečo sóda? Nie je to žiadna mágia, je to tvrdá chémia prírody. Sóda bikarbóna je silne zásaditá. Keď ju nanesieme na list, okamžite zmení jeho pH. Kyslé prostredie zmizne. Huba nedokáže prežiť v zásaditom prostredí. Bunkové steny spor prasknú. Parazit je zničený v priebehu niekoľkých hodín, rastlina pritom neutrpí žiadnu škodu. Je to chirurgicky presný úder. Ale pozor, sóda sama o sebe na liste neudrží. Prvý vietor ju odfúkne, prvá rosa ju zmije. Potrebujeme lepidlo. Prírodné lepidlo, ktoré udrží našu zbraň na mieste činu. Použijeme obyčajné tekuté mydlo. Ešte lepšie, nastrúhané jadrové mydlo. Žiadne voňavé sprchové gély. Čisté, obyčajné mydlo. Vytvorí film, ktorý prilepí sódu priamo na hubu. Píšte si recept. Do bodky. Neexperimentujte. Zoberte nádobu, nalejte do nej presne 4 litre odstátej vody. Nie ľadové. Teraz zoberte jednu vrchovatú polievkovú lyžicu sódy bikarbóny, nasypte ju do vody. Žiadne odoka. 1 lyžica na 4 litre. Ak dáte viac, spálite listy, ak menej, huba prežije. Nakoniec pridajte 1 polievkovú lyžicu mydla. Poriadne premiešajte. Roztok sa mierne spení. Voda zostane takmer číra. Žiadny smrad, žiadne toxické výpary. Čistá, silná ochrana. Kedy striekať? To je kritické. Nikdy nestriekajte cez deň pod priamym slnkom. Kvapky vody fungujú ako lupy. Slnečné lúče by cez ne prepálili do listov diery. Máte 2 okná. Skoro ráno, kým slnko nevyjde vysoko, ale rosa už uschla, alebo neskoro večer, keď už slnko zapadá, ale listy stihnú do noci obchnúť. To je zákon. Nalajte roztok do postrekovača a teraz pozor. Najväčšia chyba začiatočníkov je povrchnosť. Pofrkajú vrch listov a idú domov. Múčnatka sa smeje zo spodu. Musíte zaliať celú rastlinu. Začnite od spodu. Zdvihnite listy a nastriekajte roztok priamo na ich spodnú stranu. Tam sa spory schovávajú najradšej. Zmáčajte stonky. Zmáčajte všetko. Roztok musí z listov doslova kvapkať. Dôkladnosť je kľúč. Ak vynecháte jeden nakazaný list, parazit sa vráti. Buďte neľútostní. Zaplavte nepriateľa. Zasiahnite aj pôdu tesne pod rastlinou. Spóry, ktoré opadli, tam čakajú na svoju šancu. Zlikvidujte ich. Zásaditá voda povrchu pôdy v malom množstve neuškodí. Čo sa stane na druhý deň? Prídete do záhrady, pozriete sa na biele flaky, budú hnednúť, budú vysychať. Múčnatka je mŕtva.
vývoj huby je definitívne zastavený. Rastlina ožije, listy sa napnú, zelená farba získa späť svoju silu, fotosyntéza sa reštartuje, živiny opäť prúdia do plodov. Zachránili ste úrodu. A viete, čo je najlepšie? Ak o 2 hodiny po postreku otrhnete uhorku, môžete ju rovno zjesť. Stačí ju opláchnuť vodou. Žiadna ochranná doba, žiadne čakanie, žiadny jed. Tento postup opakujte každých 7 až 10 dní alebo okamžite po silnom dáždi. Dážď totiž zmie našu ochranu a otvorí dvere pre nové spóry. Buďte o krok vpredu. Takže ešte raz. Nečakajte. Ak vidíte čo i len jeden biely fľak, konajte. Múčnatka nečaká. Šíri sa ako požiar. Jeden deň váhania vás môže stať polovicu úrody. Sóda, mydlo, voda. Svätá trojica záchrany. Nepotrebujete chemické laboratórium, potrebujete len zdravý sedliacky rozum a poctivú prácu. Vaše uhorky budú tvrdé, chrumkavé a sladké. Vaše tekvice narastú do veľkosti, ktorú budete musieť spoľa odvážať na fúriku. Zem vám poďakuje za to, že ste ju neotrávili. Ak pre vás má zmysel pestovať čisté, zdravé jedlo bez kompromisov, podporte túto prácu. Stlačte odber. Zdieľajte toto video so susedom, ktorý v panike pobehuje s chémiou. Zachráňte svoju úrodu. Bojujte tvrdo, ale múdro. A pamätajte, príroda má liek na všetko. Len sa musíte pozerať do správnych starých kníh. Dovidenia na poli.